To sú tie biele šaty, áno. Takže Karol Markov starší. Zaujímavé, myslím, že galerijné dielo, aj s posudkom doktora Beláka, ktorý bol autorom poslednej monografie Karola Marka. Je to olej na plátne a estimovaný na úrovni 39 000 až 42 000 eur. 39 až 42 000 eur. Začínam pri sume 31 000 eur, 31 000, 33 000, 35 000. Pridá sa niekto ku mne, ponúkne niekto sumu vyššiu, 37 000, 37 000, stále je u mňa 39 000, ponúknete? 39 000 po prvé, 39 000 po druhé a 39 000 pre číslo 26 po tretie. Ja vám gratulujem. Ja sa pripájam, pretože je to, myslím, dobrá kúpa. Len si potom nezabudnite vypýtať aj ten posudok, ktorý je priložený k obrazu. A teraz poďme k highlightom. Zhodou okolností sa nám podarilo predložiť minimálne 5 či 6 excelentných diel Ladislava Mednianského a toto je prvé také dielo. Močaristá krajina, to je z tej poslednej tvorby po roku 1900. Repre formát, estimácia 85 000 až 100 000 eur. Mám tam objednávku telefonického pripojenia. A u mňa je suma 75 000, takže 77, 79 ponúka niekto. 81 pridá sa. 81, 83, takže 85 čakám ponuku od telefonistu. 85 000 pre telefón po prvé, 85 000 po druhé. Ak sa ale nikto ďalší nezvýši, tak 85 000 po tretie pre telefón 307. Takže telefón 307 a ja len konštatujem, že sme dosiahli, aspoň čo sa týka SOGI, rekordnú dražbu diela Ladislava Mednianského. Doterajší náš vrchol bol 84 000, ale nie je všetkým dňom koniec, ako sa hovorí po slovensky, toto české úslovie, pretože na obrazovke sa pozriete, dielo ste si určite všimli, že je inštalované tam v sále, kde sú naši asistenti. Je to obrovský formát, nepredviedli by sme ho, ale určite ste si ho pozorne pozreli, lebo to, myslím, stálo za to. Vynikajúce dielo, vynikajúci formát, publikované, odobrené čilom Markojov, ktorá je asi najlepšia znalkyňa celosvetovo na diela Ladislava Mednianského, estimované na veľmi, veľmi atraktívnej úrovni 70 až 120 000 eur. Na dielo sme dostali 2 objednávky telefonického pripojenia a 1 písomný limit. Táto situácia znamená, že začínam pri sume 60 000 eur, ktorá je pre písomný limit. 62, 64, 66, 68, 70 sála, takže 70 sála, 72 telefón, 74, 76, 78 000, 78 000, 80 000, 80 000 telefón zatiaľ, 80 000 telefón po prvé, 80 000 po druhé, 82 000 sála, 84 telefón po prvé, 84 000 po druhé. Ak nikto ďalší nezvýši, tak 84 000 po tretie pre telefón. 305. Takže telefón 305, prosím, do záznamu a samozrejme v zápäti prekonaný.